A ty co povedala? Słuchaj, Jana, ja prišla tam troška kupovať farbu na vlasy. A ona tam magity robí? Magity robí. A musí sa dohodla, setku Mihaľovú rozprávala šik. A mne setka ešte pred mesiacom toto, alebo 2 hovorila. A ty mala A povedať, hej. postala. A ja hej. No však rozprávala mi sa. Ja kazala, že hej. A idem na stranu, lebo... Nekrič. Však potichu, to však nekrič tak. To však toho šaliť človek u tebe, jak tak kričíš. Ale babo, ty Ja nečuješ. takoj nervy mám. A čuješ? Ja čujem, keď tak povíš, tak čujem. A nekrič tak. Však to ošaliť pri tebe treba. No dobre, no a co teraz hovoríš? Čomu števo? Ja preto jej povedala, že by mne dala. Kto to? Tak Čo ona dá? tá doma ďalnici mi telefonovala, že Števo povedal, že treba dať. Ja povedal, treba dať, ale nedá. Ježiš Mário, ona dá 15, ja poviem, daj 20. Však ona do lici by sa im zapchala, však ona... Tak som mi povedala, tak som mi Však povedala. ona, mne chybovali 2 eurá, co Števo tam za mne zaplatil a keď hučala kolo toho človeče, bo ona na mne dorobí nebude, bo ona toto. Ja ani od nej nepýtala, Števo dostal fľašku palenky odo mne za to. A doraz by me zožavla pre 2 eurá, Hej. táto švinia. Hej, Znaš, ja mi sa hanbila. Tak druhá by počkala šestku, že také diavky prišla, to tá švinia pre 2 eurá by... začne rýpať pre 2 eurá. Pred všetkými ľuďami, však tam 10 ľudí bolo. Bo ona na mne robiť nebude, a kedy ona na mne robila? Že ona na mne robiť nebude. A ty čo mne povedala, a na Vladovej knižky buď 10 000 korun sa šibicala. Čo, koho že i tak? To ja taká švinia nič, že by tak mi rýpala pred cudzíma ľuďami, to ona mi šestra, a ja pred cudzíma, pre mne sú cudze do tej ľudze. Ode, A kušičko, nie švinia. jemnejšie, bo na moje ucha taký zvyšťací hlas. A Števo cicho bol jak blíka. A Števo mi pošerpal, Števo zaplat za mňa, ja si dám fľašku palenku, bo je mala palenku u toho, no tak, však mi mala 30 eur, ale oni, však to ona sama podľa mňa Kveta toto rozhodla, že 33 eur mi museli platiť. Hej, ona rozhodla. Hej, ona tako i co keď 30 sa povie do 33, ona, tak včera si kazala, telefonovala, že som Štebu tak si kazala, že treba dať, ja poviem, treba dať. Bo Števo povedal, že treba dať, ale nedaj. Ježiš Mario, to jaké čudo by toto robila, že ja kažem, že by nedala. Že by nedala. Bo ona dá 15 eur. Pýta to. Ja poviem, Mirojka, daj jej 20. 150 najdá. Však im treba bidakom, ktorým. Bidakom Však treba. ona Slavoj dlhuje, Milionárom. Slava... Tak som povedala, bidakom Sluchaj, milionárom. ona s načom seda, bo Slavka jej dala pecok, co jej podávala, a ona jej do dneška nezaplatila. Mne Slava to teraz spomenula. Slava mi radu teda. Čo jej dala? Šporák, ale Šporák plynový. To nie ten, čo tu. No dobre, ale dala jej a... Nie, ten vyrúčila mne a tam tu sebe ochabila. Hej, a malá Kveta jej dá asi 6 000. Mario, 10 000. Ale to pred 20 rokami bolo. A kde tego 10 000 stojí šporák? Tata však to nový, že bol, však vidíš, že do dneška jej ide. Ale nie, hej. Tá mala jej dať skedoška peniaze, nedala jej, no. Tam im pchaše do lici, tak si im lásku paše. Ja poviem, co ty do tej lochy teraz zastávaš? Co ty do tej lochy teraz zastávaš? Do lici by si mu viedla. Tak som včera do telefónu jej utrela. Však ona furt im zastávala. Však hej. Však ona len tam A ja chodila. Však no, tam však určite som išla tá nezrozumie. Ja prídeš z Anglicka, sa mu persi ide ísť ku gabci a nechaj jej hovna tam. Aj samo poštenie. Aj perši, aj poštenie. Aj poštenie. Aj poštenie 2 dní tam šeli, aj perše poštenie. A ja išla si do Anglicka, tak si mala prísť do Zavadky a ty nie do Zavadky, ale prosto si ku nej. Jenom co tú Gabiku zna útore, co ona už chudačka ani útore nebyluje. Však nebyluje útore, ona bol už ako školy. Hej, bo už i na rozum, i na ređi zastala, bo Hej, to už tak útory. ta však to není pretrimovaní v Prahe, do Prahy furt chodilo na liečenie. To je bida, to je križ, no ale tá, čo, my máme za to certiť, či čo? Ani nedaj, povedz, ty to tam teraz nemám. Ale jak by bude za to od Slavky treba? Daké listky, alebo co? Ale hovne či to robiť. Kedy, čo Však to? nikto mi nedali. Ale jak by mi dať, co treba, od nejaké listky, teraz ešte, čo ja znam, či mi bude treba. A treba mi go, lebo keď do septembra, som še bola pýtať z Kockovej, zdokladujem toto Lukášovi, tá ešte 60 eur dostaneme.
Jeszcze štátnu Na premiu. siedmiu na 60 euro nedokładnie. Štátnu premiu. Ta ty dostaniesz, Štátnu premiu. ta ty dożeniesz boczki, że ja... Nigdy mi nic nie zadała, już mi dostała 120 tysięcy, ale kurde nucisz, bo ja nie zożeniem, Zożenie ma spocianej ziemi, kiedy wykreba. No a się doznała na 120 000. Nie dałaś ci, No, nie ma. to nigdy nie dasz. To na 100 000 trzeba oddać, co zostałem, nie są wzięła tam na korniusi nie wniosła. Ale przyniesie, ja potem pytam, to otwarty Pani jak Marcela kameruje pan ten, a i u lekcji. Jak się ładzimy teraz kameruje. Wy można te, Daj nam do obrazu. nie dawaj nas nigdy. A potem do doma se telewizji. puści se. Doma se puści. Jeśli Mario, to spyta zapytaliśmy, co to za to Jana, bo to oni ten nabito